Ahojte, dievčatá. Dobrý deň. 1. marca začíname 9. rok, čiže není to akože nejaká, už sa nebavíme o nejakom skúšobnom prototype, že ideme zistiť, či nám to funguje. My vieme, že nám to funguje, je to udržateľné to v zisku. Robíme to jednak ako službu ľuďom, ale poviem otvorene, je to aj pre nás zárobková činnosť, nebavíme sa len o službe. Fungujeme tak, že ešte stále zatvárame cez obednú pauzu. Máme otvorené ráno od 6. pre ľudí do 12. Potom máme 2 hodiny pauzu a od 2. do 6. večer. Takže vlastne je to takto fungujúce. Kávičku, niečo. Ďakujeme. Malú, silnú. Jednu si dám. Ďakujem. Ten priestor nás nepustí, ja to poviem otvorene, my teraz potrebujeme väčší priestor na to, my by sme uživili väčšie potraviny, my to vieme, lebo už proste baby sú kúzelničky, oni hľadajú už kde čo všetko dajú, ale zároveň fungujeme aj na systéme, že vlastne si ľudia objednávajú. Je to stále, oni vedia. Super. Čiže oni, keď sú niečo, čo tu není, tak si povedia, máme letákové akcie, oni si povedia, chcem, nechcem, objednám na tedy, k tomto počte a podobne. Keď chcú, máme pečiva, tak to vyzerá naše vlastne pomaly zatvárame, ale keď on chce mať istotu, že chce 6 chlebov, lebo má nejakú oslavu, musí si to objednať. Ja mu neviem garantovať, že, lebo ja nemôžem, ja odhadujem každý deň vlastne toho, čo to bude, ale máme dodávateľov, sme zväčšili teda na skutočný počet. Tieto potraviny sa nachádzajú v obci Hurbanová Ves. Je to obec, ktorá má dneska okolo 700 obyvateľov, pričom pôvodne to bola obec okolo 400 obyvateľov. Tí noví obyvatelia využili developerské projekty, ktoré ale aj pani starostka veľmi pochválila, že boli konzistentné a kompaktné. No a čím sú zaujímavé tieto potraviny lokálneho charakteru, že predovšetkým dávajú priestor lokálnym producentom. Čiže veľmi idú na kvalitu, sami si vyberajú svojich dodávateľov, uprednostňujú krátke dodávateľské reťazce, čiže našli sme tam produkty miestnych mliekárov, mesiarov, naozaj rodinného charakteru, samozrejme remeselné pekárne a podobne. Máme lokálnych, na Knedle máme Alicu v Benicku, v Kráľovej Pisenci, Hasvársky dvor, Kostol na Pridunaji, Gašparík, presne. Super. Gašparík, to sú proste známe výrobky, veľmi kvalitné, že áno, presne tak, že držíme sa takých, že aj tých lokálnych chceme si vlastne držať, ako tí, čo sú v okolí. Na kozie mlieko máme dodávateľa tu kúsok. Dobrý deň. Dobrý deň. Čiže sú to také veľmi lokálne. Pani poslankyňu asi poznáte. Áno, poď, dobrý deň. Dobrý deň. Takže sú to akože aj takí lokálni, ale samozrejme musíme aj namrazený tovar a podobne, už musíme, dopekáme minity, čiže v podstate do týždňa ovocie, zelenina sme doplňali nedávno, čiže v podstate my už do týždňa tých 10-15 tovarov bežne, každý týždeň. Tých nových 350 obyvateľov je odkiaľ? To sú Bratislavčania? Všetko východ. To podľa mňa tí, čo nevedia v Bratislave. A tí noví obyvateľia sú aj angažovaní, alebo chodia iba prespávať? Zapojili sme ich do komisí, do kultúrnej, do stavebnej a podobne. Stále je to, poviem, áno, je to veľa o tých pôvodných obyvateľov, tých prvých, že predsa len viac prispievajú k tej obci, ale nemôžem povedať, ako náhle sme ich oslovili, zapojili a dali sme, akože vysvetlili sme, čo by sme asi chceli, tak máme v komisiách aj podobne všetko aj nových ľudí. Takže... A história obce, čo to bol vlastne nejaký Majer. No, tak som si myslel. No, Majer. Teraz som akorát hovorila po zhábaní Palfiovských majetkov. Presne tak. Tak vlastne do stredu toho Palfiovského majetku na Majeri ala čierna voda len v roku 29. Tak, presne tak. Tento župný výjazd bol zameraný na územie, ktoré je v Podunajsku a zároveň hraničí s Trnavským krajom. Je to územie, dá sa povedať, z hluku 13 menších obcí. Sme sa pozreli na tému nových víziev, ktoré stále artikulujeme smerom ku lokálnej samospráve a to, že lokálna samospráva sa musí zaoberať lokálnym rozvojom, spôsobom, ja som to už naznačila, ktorý prináša kvalitné služby svojim obyvateľom. Ak tie služby chýbajú a nevie ich zabezpečiť trh, tak by ich mala zabezpečiť samospráva. Navštívili sme jedny úžasné potraviny, ktoré prevádzkuje maličká obec. Sú to obecné potraviny, oni sú dneska ziskové a zároveň aj starším obyvateľom, ale aj mladým rodinám prinášajú niečo, čo dovtedy v podstate mali mať takúto službu najbližšie v Senci. Čiže to je ukážka toho, že samospráva má podnikať, jej podnikanie má svoje miesto, ale samozrejme vždy to musí byť v záujme služieb svojim obyvateľom.